Ja mám pri kamere ďalšieho pretekára z Men's Physique. Ahoj, ako sa volá? Ahoj, ja som Odza. Ako sa ti páčila táto súťaž? Si s ňou spokojný, alebo ktorá súťaž sa ti za túto sezónu páčila najviac? Jelikož tohle je moje první soutěž, tak je to pro mě dost zkušeností, moc se mi to tu líbí a sice jsem jakoby nepostoupil, ale fakt se mi to tady líbí a hodlám pokračovat i jakoby do dalších soutěží, třeba i tady od Amix Cupu a podobně. Čo si myslíš, v čom by si mal zlepšiť formu, alebo kde by si sa mal posunúť, aby ten výsledok dopadol nakoniec lepšie? No, asi, když to tak vidím, tak ve všem. Jo, som čerstvě, je mi čerstvě 18, takže musím ešte dosť zamakať. Takže všetci ti držíme palce a prajeme do budúcna veľa úspechov. Ďakujem. Ja som Tatiana Kožuchová, za kamerou je Saskia Cakoci a sme Team Izlabs. Ja mám pred kamerou ďalšieho pretekára. Ahoj, povedz nám, ako sa voláš a v ktorej kategórii súťaž. Takže zdravím všetkých sledovateľov. Ja som Tomáš Ricko a súťažím v kategórii Men's Physique. Ako sa ti zatiaľ pozdáva súťaž? Čo ťa ešte čaká, alebo ako si pripravený? Momentálne máme po semifinále. Vyhlasili prvú trojku, kde som bol aj ja, takže finále ma čaká najskôr a súťaž je super zatiaľ. Všetko ide podľa plánu, časovo je to všetko skoro na minútu presne, takže paráda. Ako prebiehala tvoja príprava na túto súťaž? Príprava celkovo až do dnešného dňa trvala nejakých 13 týždňov a ja robím klasické sacharidové vlny, ťažké tréningy, to je všetko stráva. Tak my veríme v čo najlepší výsledok a uvidíme sa na budúce. Ďakujem. Toto nie je len zlatý víťaz, toto je absolútny zlatý víťaz Men's Physique. A ty si kto? Ja som nemenovaný Tomáš Hricko. Absolutný víťaz som momentálne. Hricko, to mi je také povedomé meno. Neviem prečo, možno má niečo spoločné s Islabs, ty si synom Stana Hricka, je tak? Je to tak. Hrickovci, ste úžasní, poukazuj nám to, prosím ťa. Toto je nádherná trofej. Podobnú mám ja, áno. Toto je medaila z kategórie a toto je medaila absolútneho víťaza. Šampióna, to dobre, fajn. Ty sa cítiš dobre, alebo si sklamaný? Cítim sa fajn, len ešte to nejak neviem spracovať. Mám malo sacharidov asi, alebo čo, neviem. A čo tu máš, čo budeš jesť? Všetko. Všetko, čo nájdem doma, aj tak pod stolom, všade. A čo mi dáš z tých sladkostí? Čo chceš, mám všetko. Čo, dievčatá mi nechcú dať nič, oni sa tvária, že tu nič nemajú, ale chlapci, vy ste takí, že vy sa podelíte, to sa mi páči. Dobre, ja si pôjdem pozrieť a niečo si vyberiem, dobre? Dobre, super, teším sa. Pôjdem s tebou hneď teraz, OK? Môžeme. Ako minieš tých krásnych 500 eur, ktoré si dnes vyhral? Pôjdeme to hneď asi prepiť s chalanmi. Ale nerobím si srandu. Robím si srandu, neviem ešte vôbec. Možno na ďalšie súťaže to využijem. A to budú aké súťaže? Kde ťa uvidíme? Teraz plánujem na jeseň si dať pauzu, pretože už súťažím vlastne odkedy je Men's Physique na Slovensku každú sezónu a už som cítil teraz na konci, že už to mám celkom aj dosť, takže si dám jeseň pauzu a možno potom na jar ešte sa rozhodnem, že ktoré súťaže a kam. Chceš sa niekomu poďakovať? Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí prišli aj sem, mi držali palce, všetkým fanúšikom, čo mi aj na Facebook píšu a potom tým bližším ľuďom, ako je napríklad môj otec, ktorý ma celú prípravu sledoval a stále ma sekiroval, že odváž sa, toto zrob, tamto zrob. Potom moje priateľke, ktorá stále pri mne stojí v týchto chvíľach, kedy nemám veľmi náladu, samozrejme. A kamarátom celému Spiders týmu, Spartan Gymu, Tomášovi, Dominovi, všetkým chlapom. Dobre, ďakujeme všetkým chlapom. Samozrejme. A ženám. Žien by to nebolo ono. Bez žien by nebolo nič. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Teším sa na teba na ďalšej súťaži, ak sa rozhodneš súťažiť niekedy v najbližšej dobe. Ak nie, tak nie, však my sa vidíme. Toto bol Tomáš Hricko. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou znova nie je nikto. Sme Team Islabs. Ďalší zlatý medailista v kategórii Men's Physique. Aká výšková kategória? Do 174 cm. Gratulujem, ako sa cítiš? Úžasne, nečakal som to, lebo konkurencia bola samozrejme veľká. Ale keď už som bol medzi prvými troma, tak som dúfal, že sa umiestním na čo najlepšom mieste. Ešte vieš, čo by som sa ťa mohla spýtať, bolo by to skvelé. Ako sa voláš? Volám sa Branislav Dlhovič a som z Ružom Berka, mám 18 rokov. Kto je tvojim trénerom? Tak môjim trénerom je Lubomír Hečko, ale
pripravoval ma tým Batko Manda. A za to im veľmi pekne ďakujem. Keby sa o mňa nestarali tak, ako sa starajú, tak kto vie, v akej forme by som prišiel na tieto tri jarné súťaže, ktoré som ako... na ktorých som bol. Bol si tu veľmi dobre. Ako dlho cvičíš? Cvičím, dá sa povedať, takých 5 rokov. A predtým som hral aktívne 12 rokov hokej. A potom ma to zase ako prestalo baviť, tak som zase začal venovať tomuto cvičeniu a teraz ma to veľmi baví a som rád, že som sa rozhodol, ako som sa rozhodol. A nikdy si nechcel byť kulturista, alebo nad tým teoreticky uvažuješ možno v budúcnosti? To je ťažká otázka. Keď som začínal s cvičením, tak môjim veľkým vzorom bol Arnold Schwarzenegger, ako pre každého mladého chalana. Tak s ním som začínal, pozeral som si jeho tréningy, všetko. A samozrejme, začiatky boli s tým, že chcem byť kulturista, ale postupne som prišiel na tú metu, že existuje aj také, ako je men's physique. Viacej sa mi to zapáčilo, také viacej estetickejšie to je, tak som sa rozhodol pre túto kategóriu. Do budúcna neviem, uvidíme. Dobre, a na jeseň súťažiť budeš alebo nebudeš? Myslím si, že dám pauzu, prospeje mi to aj a potom uvidíme na jarné súťaže, by som chcel skúsiť dačo znova, či by to darilo. Budeme sa na teba znova tešiť na jar. Gratulujem ti za celý tým Eastlabs. Čau. Ďakujem veľmi pekne, ahoj. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou nie je nikto, sme tým Eastlabs. A vedľa mňa už stojí bronzový medailista Richard Cienky. Čau. Ahoj. My sa s Rišom poznáme, lebo spolu cvičíme. Ako to cítiš po zisku bronzovej medaily? Tešíš sa? Veľmi sa teším, určite som to nečakal. Už v finále bolo pre mňa prekvapením na to, že to je open kategória. A teším sa veľmi. Koľko vážiš? Momentálne okolo nejakých 80-81 kg. Ako dlho si sa pripravoval na súťaž? Ja sa o to pýtam, keby som to nevedela, ale povedz to ostatným. Dieta mi trvala nejakých 10-12 týždňov. Dlhšie som sa nepripravoval nikdy. Ako dlho si odvodňoval? Odvodňoval si vôbec? Asi áno. Odvodňoval som, nerobil som superkompenzáciu, ale pil som stále vodu, dá sa povedať. Dobre, a keď zvážime, ako dlho si sa pripravoval na túto súťažnú sezónu? Ako dlho si mal pauzu? Lebo ty si minulú sezónu nesúťažil, je tak? Áno, je tak. Mal som problémy s krčnou chrbticou. Nemohol som súťažiť. Myslel som si, že neodsúťažím ani túto súťaž, ale bolo mi už troška lepšie, tak som sa dal do prípravy. A kde ťa uvidíme najbližšie? No, určite by som chcel jeseň. Možno Tatranský pohár, uvidíme. Čo budeš jesť? Čo budem jesť? Všetko a veľa. A čo mi dáš z toho, čo máš? Nič nedám. Kurník, toto nie je pravda, ja s vami nebudem robiť rozhovory. Vy ste nevďační, ste strašne nevďační. Áno, Košecka niečo ukazuje a ja súhlasím. Dobre. Asi sa chceš niekomu poďakovať, tak sa poďakuj. Za plavky by som sa určite chcel poďakovať Miške Salut. Za rady, veľmi cenné rady v príprave Igorovi Kopčekovi. A takisto by som sa chcel poďakovať všetkým, čo znášali moje dietné stavy. Toto bolo veľmi pekne povedané. Ja ti ďakujem za rozhovor. Povedz to ešte raz. Aj tebe. Nemáš za čo, nevďačník. Ďakujem. Dobre, choď už preč, čau. Čaute. Toto bol Richard Cienky, ja som to nemyslela tak, že máš ísť hneď preč. Bol to Richard Cienky, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je stále Lucia Košecká a sme tým Eastlabs. Veľa mňa stojí už Hana Hrehorčíková s bronzovou medailou na krku. Čau Hanka, jak sa cítiš? Ahoj, cítim sa veľmi dobre, som prekvapená hodnotením poroty, ale akože milo. Veľmi, lebo som spokojná, akože čakala som aj, že by to mohlo dopadnúť lepšie, ale ja som ako veľmi spokojná. Ty si v podstate bola v ženskej kategórii, áno, lebo tu na juniorská wellnesska nebola. Aké máš ďalšie plány do budúcna, nejaké ďalšie súťaže? Ja mám určite v pláne pokračovať v tejto kategórii, lebo mi nesmierne vyhovuje a veľmi som si s ňou sadla a chcem v nej pokračovať a s mojou trénerkou Evo Kvasničkovou máme v pláne súťaže v Maďarsku najbližšie júl-august a teda začíname prípravu. Dobre, my ťa asi na týchto súťažiach neuvidíme, ale budeme ti držať palce, na jeseň ťa ale uvidíme však. Samozrejme, dúfam, že áno. Budem preto robiť všetko. Čo ideš papať?
po súťaži. Tak teraz po súťaži si asi dám palacinky a od zajtra začíname režim, aby to bolo na Balatóne perfektné. Aké sladkosti tu máš a ktoré z nich mi dáš? Teraz momentálne tu nemám nič, lebo som sa tak nejako spoliehala, že pôjdeme. Nikto tu nič nemá. Keby som sa nespýtala tú vetu, čo mi dáš, tak by si mi vymenovala sladkosti a spozabíjam. Máme v pláne ísť do reštaurácie a tam si dať teda, čo budeme mať chuť, fakt. A dúfam, že to bude veľmi sladké a čokoládové. Pre tentokrát ti to odpustím, najbližšie zober jeden balíček pre mňa. Dobre? Držím palce za celý tým Islabs. Čau. Ďakujem pekne, ahojte. Toto bola Hana Hrehorčíková, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Lucia Košecká, sme tým Islabs. Čaute, dobrý deň, nachádzame sa vo Vranove na Topľu na Amix Patriot Cup a vedľa mňa stojí kto? Štepanka Vajsová. Štepanka Vajsová je zlatá v kategórii wellness fitness. Ako sa cítiš? Dosť super, pretože som to vôbec nečekala, že bych to mohla mít, tohle to kolečko. Ja viem, že ty si sa pripravovala na kategóriu bikini, je tak? Jo. A nakoniec toho bol wellness fitness, prečo? Protože jsem byla na bikini kempu tady ve Vranově a Igor a vy všichni jste mi říkali, ať zkusím spíš wellness než bikini, no tak jsem to zkusila a vyšlo. Ďakujem ti za skvelú odpoveď. OK, čo budeš robiť teraz? Budeš papať? Asi jo. A tak já jsem nějak jako se extra neomezovala, takže se extra nepřejím. No dobré, a čo extra budeš papať? Dám si nějaký sladkosti asi. Čo tam máš a čo mi dáš? Já tu nemám nic. Ja sa dnes k tým sladkostiam nedostanem. No dobré. Ešte nejaká súťaž v pláne? Asi ne. Ďalšia sezóna? Asi to skúsim trošku rozvinúť dole a skúsila bych wellness. Výborne, budeme ti držať palce. Ďakujeme, že si prišla. Čau. Ja ďakujem. Ahoj.